Milí diváci, vítame vás na predstavení divadla Artinas. Prosíme vás, aby ste si vypli svoje mobilné telefóny a nerušili tak účinkujúcich a ostatných divákov. Ďakujeme našim partnerom, Mestskému kultúrnemu stredisku v Novom meste nad Váhom, mestu Nové mesto nad Váhom a obci Podolie za ich podporu. Prajeme vám príjemný umelecký zážitok. Divadlo Artinas s domovskou scénou v Mestskom kultúrnom stredisku v Novom meste nad Váhom si po úspešnej hre s názvom Divadelná komédia pripravilo ďalšie predstavenie. Poplach v hoteli Westminster si diváci mohli vychutnať v dvoch premiérach, a to 5. a 6. októbra. Táto komédia Poplach v hoteli Westminster je komédia, ktorá je výnimočná tým, že v nej autor dávkuje naozaj vtip za vtipom a v priebehu jednej minúty tam zaznie hneď niekoľko vtipov. Čiže je to naozaj veľká zábava. Odohráva sa to v hoteli Westminster, kde je ubytovaný poslanec britského parlamentu so svojou manželkou a tam sa chce stretnúť aj so svojou milenkou. Najme si nešikovného asistenta na pomoc a ten mu objedná izbu rovno vedľa izby, kde je ubytovaný s tou manželkou. Takže zábava sa začína. V predstavení divadla Artinas sa na scéne Mestského kultúrneho strediska predstavili profesionálni, ale i neprofesionálni herci. Lilice Trtonová. Aj, Čardová priateľ. Ho! Ešte to tak. Ja som opozičná poslankyňa. A vy tu bývate? Pár dní. A vy ste tu ubytovaná, pani Čertotonová? Len do zajtra. Máme tam aj nových profesionálnych hercov, Olivera Rutkaja, Janku Kleinovú, ale už aj taktiež hercov, ktorí môžu novomestskí diváci poznať. Máme tam aj neprofesionálnych hercov z tohto okolia, ktorí taktiež podávajú úžasné herecké výkony, takže diváci sa majú naozaj na čo tešiť, bude to veľká zábava. No a zábava to naozaj bola, o čom svedčili počet divákov, ktorí si prišli premiéru tejto komédie pozrieť. A tí, čo to nestihli, nemusia zúfať. Repríza komédie Poplach v hoteli Westminster je na programe v piatok 3. novembra. David Cvitač, Televízia Pohoda.